Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 2 12 17 20 32 40 43 49 50 51 56 58 59 61 63 65, 69,
71 73 80 Keno plus číslo 50. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 0, 3, 6, 1, 2, 4. V hre Euromilióny boli vyžrebované tieto čísla. 2, 3, 12, 20, 23, 25, 26 a z druhého osudia číslo 6. V hre Euromilióny Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 4, 2, 6, 3, 6, 6. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.